Zdravím vás všetkých, som Braňo Kružlík z Oris Slovakia. Vítam vás v obci Zemianske sady, kde vám chcem predstaviť výnimočnú nehnuteľnosť pre náročného klienta. Dom na vyše 2000 m2 pozemku je architektonicky a svojou priestrannosťou skutočnou lahôdkou medzi inými ponukami. Celková úžitková plocha domu je vyše 380 m2. Cez priestrannú vstupnú chodbu s toaletou vchádzame do pravej dennej časti pozostávajúcej z obývačky, kuchyne s jedálňou a komory. Obývacia izba má východ na krásny veľký balkón s výhľadom na celý pozemok. Bohatá štukatérská výzdoba interiéru dodáva nehnuteľnosti luxusný nádych. Ľavá strana domu obsahuje spálňu, kúpeľňu a dve detské izby. Praktickým schodiskom sa presunieme do súterénu. Za chodbou je garáž, ktorá dvermi spája väčšiu garáž so skladom. V pravej časti súterénu je spodná voľnočasová obývacia izba s HS portálom a východom na zastrešenú terasu. Solárne panely, rekuperácia a podlahové kúrenie zabezpečia nízku energetickú náročnosť aj pri nehnuteľnosti týchto rozmerov. Rodinný dom sa predáva v štádiu holodom. Klientovi ponúkame možnosť priviesť dom do štandardu. Občianska vybavenosť obce Zemianske sady je výborná. Na blízku je škola, škôlka, potraviny, lekár, zastávka prímestského autobusu. S našimi špecialistami vám zabezpečíme možnosť kúpiť túto nehnuteľnosť na hypotekárny úver za najlepších podmienok na trhu. Oris Slovakia vám v cene nehnuteľnosti ponúka kompletný právny servis súvisiaci na prevod nehnuteľnosti. Teším sa na osobnú obhliadku.